Čaute ľudia, dneska vás vítame na tomto videu, tu som ja, Sierra Jessica. Dneska vás vítame na tomto videu, dneska tu máme dve prasa v žite za euro, dokopy 2. A máme tu pekný deň od Typosu. Takže dúfam, že sa nám aspoň vráti vklad, takže nebudeme to zdržovať a ideme na to. Takže počkajte, ja sa len potím. Päť, prosím. 20. 5 eur! Super, vrátil sa mi vklad. Ukáž. Nože nič, dobre. Teraz ideme tu. 1 euro, prosím, ešte jedno. Nič. Počkaj, ukáž. Nič. Takže vrátil sa mi vklad, vyhral som 5 eur v prasci v žite od Typosu. A vlastne teraz ideme zotrieť žreb s názvom Pekný deň od Typosu. Takže nebudeme to zdržovať a ideme na to. Dúfam, že nájdeme deň alebo číslo, ktoré sa spolu zhoduje. Počkajte. U, 37? A nie, 34. A nič. Takže môžete mi dať like a odber na toto video, takže čaute.